Poď prdelka. Prdelka. A čo sa tak škeríš? Povedz Oliva. Oliva. Povedz pokoj. Pokoj. Ďakujem. Ďakujem. Prosím. Prosím. Pardon. Pardon. Pozor. Pozor. Povedz pozor. Povedz pozor. Pozor. Ahoj. Ahoj. Dobrú noc. Moc. Dobrý deň. Posuň sa. Povedz, posuň sa. Jak to slovo? Posuň sa hovorilo, či jak to? Čo to máš? Máme. Na čom hokáš? Papam. Ak sa to bude. Čo, no biele to vyzerá zaujímavé. Chceš spať? Vivien. Vivien. Vivien, povedz, ľúbim ťa. Čo je to? Vidíš, som takto nahral takom... Sepie. Vivien. Áno, pekne. Bože. Bože. No, Veľmi sa to tu nezmenilo však. kto tam je Vivien? Áno. Nie, že by som chodila. O tú veľkú pusu. Takže by mu to nevšimlo. Takýž Ešte Tak. Aj s ručkami urob. Ale tak, nad hlavu daj ručky. Ktorá časť ťa odpútala najviac? Tá, keď som vyzerala ponížená. Tá, v ktorej som vyzerala skľúčene Tuna. a smiešne. Tuna. Osobne by som dala prednosť časti, kde som dojemná. To bolo fajn. Najviac sa mi páčila tá, kde si bola prístupná. Áno. Nepripadáš si mladá, keď tu Povedz mu basničku. Povieš mi basničku? Povedz mi basničku. Spadla. Povedz mi basničku. Prosím. Ty mi povedz basničku najprv. Prosím. Najprv mi povedz basničku. Vráť sa do Prosím. Basničku. Božeť. No, no. Božeť. No, no. Mama. Povieš mi basničku? Povieš mi basničku, Vivien? No? Hovor basničku. Povedz. Spadla. Dobre, tichšie. Môže tíneť. Ešte raz. Spadla. Super. Bye.
No spiewaj. Go. Na hlas. Nahlas. Nahlas. Krič. Go. Ešte ako. Mm-mm. Kváky. Kváky. No, mesiaci. Si. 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 Kaki. Nina. Miko. Ešte ako. No. Krší. No spievaj, Vivien. Spievaj najprv. No, sadka si a spievaj s mamkou. Leza. No, spievaj s mamkou. Prší, prší, len sa leje. No. Spievaj s mamkou. To čo? Spievaj. Dosť? No čo sa ti? Povedz mu bakaňuš. Povedz bakaňuš. Povedz bakaňuš. Bakaňuš. Čo keď to bolo dlhé také slovo, čo tak vedela povedať? Povedz bicykel. Nahlas. Bicykel. Pekne. Kočiar. Kočer. Košík. Košík. Motorka. Motorka. Ananás. Ananas. Mlieko. Mlieko. Džús. Džús. Oliva. Oliva. Karfiol. Kofión. Brokolica. Kukurica. Tuniak. Tunak. Sír. Sír. Majslo. Maso. Vajce. Prace. Autobus. Abus. Auto. Hača. Motorka. Motorka. Ideš do obchodu? Čo ideš kúpiť? Ogód. Ešte čo kúpiš? Kau. Ešte čo? Guzik. A ešte čo? Kawu. A ešte? A ešte? Čo kúpi Vivien? Ogódzik. A ešte čo? Kau. A ešte? Guzik. A ešte? Kau. Nič iné? Kawu. Bolo tam toto, čo treba, ne? A ty piješ kávu? A pivo nepiješ? Veď fú. Fuj. A tak fuj s ručkou. Fuj. A ako ti je horúco? Ako s Bobom robíš horúco? Fuj. Horúco. Holuce. A ako Pupo rozpráva? Ako s Bobom Pupo rozpráva? Ukáž. Karab. Ako rozpráva? No, Vivien. No, bo nevidím. Ako rozpráva Pupo? Ukáž. No? Vivien, neťahaj mi to. Bože jej. No, nedotýkaj sa, Vivien. No.